Kombinácia histórie a moderných prvkov. Tak by sa dal charakterizovať zrekonštruovaný banícky domček v Banskej Štiavnici, časti Štefultov. Rozprestiera sa na pozemku s plochou takmer 500 metrov štvorcových a situovaný je v tichej lokalite. Dispozične dom pozostáva z priestranej chodby s výstupom na dvor, samostatnej izby, obývacej izby s jedálňou, kuchyne so vstavanými spotrebičmi a kúpeľne s vaňou. Na poschodí sa nachádzajú dve slnečné samostatné izby. Rodinný dom prešiel pred 9 rokmi kompletnou rekonštrukciou. Na pozemku sa nachádza aj prístrešok pre 2 autá, sklad na náradie a miesto pre oddych. V okolí nehnuteľnosti je množstvo krásnych prírodných zákutí a v letných mesiacoch nový majiteľ určite ocení hneď niekoľko blízkych tajchov.